A môžeme ísť na úrad práce, nemám robotu. No, že by nás zebrali. Oni majú dosť takých. No nevadí, ale takú fotku nemá nikto ako ja. No. Nech ma netrafí, nech ma Yeah!
Aby tá krv neušla. Dobre, držaš. A neudia ani kvapka. Je tá dierka. Dobre je. A keď sa ten kúkon po tých hnojisku povaľal, aj kravičky nám budú dojiť, aj prasiatka sa budú dariť. Veru, prasiatka! Aj oves navlatíme, jeseň, jak Boh dá. Nebojte, urodí sa, však bude teraz jar. No, tak nebojte. Ďakujem za pozornosť.
zobrať. A ja si... Jem kaľbaj sa do rúka. Ďakujeme vám za vaše dary. Ďakujeme vám za vaše...